Stále tiež hráč amerického futbalu. Táto škola, o ktorej dneska hovoríte, má jedno veľké šťastie, že je homefieldom nášho futbalového týmu. To znamená, že my sme tam doma. Môžete byť aj vy, ak chcete, na tréning, skúsiť si jednu z najtvrdších hier. Pozerám je tu veľa mladých ľudí, ktorých potrebujeme. Dobre, skúsime vám najskôr predstaviť amerického futbalistu, slovenského amerického futbalistu, potom niečo o hre, aby keď sa budete pozerať, teda verím, že všetci prídete, aby ste vedeli, čo ktorý pohyb znamená, kedy sa počíta 6 bodov, kedy nie, čo vlastne sa pri tej hre robí a čo tie niekedy smiešné pohyby, niekedy tvrdé znamenajú. Toto predo mnou je typický vzor amerického futbalistu rýchleho. Toto je vzor amerického futbalistu silného. To, čo je na tejto hre zaujímavé, je to, že takmer akákoľvek postava sa zíde. Rýchly,